Takže čaute ľudia, som Orvilis a zdravím vás pri hre Space World. A dneska je to úžasné, lebo je Ox, ktorá je každý pondelok. No, takže ešte budeme čakať trošku, asi 15 minút, takže vrátime sa, ak sa Ox začne. Takže sme späť a už sa Ox začala. What the fuck? Asi vypadneme hneď na prvej. To dúfam, že ne... Pôjdem na O. Ako na áno. No, výborne. No áno, pekne. Hráči so zlou otázkou vypadli. Bože, to sú stresy, to nemám rád. No, rýchlo, ďalšiu otázku. Nie, on má v ľavej. Aspoň podľa mňa. No, on má v ľavej. Abo? Podľa mňa má v ľavej. Som tu sám. Tu nič, tak sme vypadli a to je veľmi smutné. No, čo s tým narobím? Takže my už Ox určite nevyhráme a to by bolo asi tak všetko. Bol to taký malý eventík. Takže čus.